Vládna koalícia predstavila pozmeňujúci návrh k novele trestného zákona. Ide o úpravy, ktoré nemenia podstatu novely. Majú reagovať na niektoré pripomienky. Ekonomika eurozóny aj celej Európskej únie zaznamenala v poslednom štvrťroku minulého roka v medzikvartálnom porovnaní stagnáciu. Aj tieto novinky priniesol včerajšok. Všetky dôležité aktuality prinesie TASR aj v stredu 31. januára. Vitajte pri diári. Prezidentka Zuzana Čaputová pokračuje v oficiálnej návšteve Kanady. Poslanci Národnej rady začnú ďalšiu riadnu schôdzu. Na programe majú približne 100 bodov. Dnes majú rokovať o novele trestného zákona, ktorá je v druhom čítaní. Žiaci základných a stredných škôl dostanú polročné hodnotenie. Hodnotenie za prvý polrok školského roka si prevezme vyše 500 000 žiakov základných škôl a vyše 200 000 žiakov stredných škôl. Ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková približí aktuálnu situáciu v súvislosti s výstavbou novej univerzitnej nemocnice v Martine. Predstavitelia Banskobystrického samosprávneho kraja budú informovať o spustení ostrej prevádzky integrovaného dopravného systému. V Bruseli končí neformálne zasadnutie ministrov obrany členských krajín Európskej únie. Medzinárodný súdny dvor rozhodne o žalobe Ukrajiny z januára 2017. Obvinila v nej Rusko z financovania terorizmu a rasovej diskriminácie v Donbase a na Kryme. Bezpečnostná rada OSN bude rokovať o rozhodnutí Medzinárodného súdneho dvora týkajúceho sa vojny v pásme Gazy. Štyri slovenské strelkyne sa predstavia v druhom dni kvalifikácie v ľubovoľnej malokalibrovke 3x20 na podujatí Svetového pohára v Káhire. Dnes bude na Slovensku postupne oblačno, teploty klesnú na 3 až 8 stupňov. Ďalšie dôležité aktuality nájdete v spravodajstve TASR a na portáli teraz.sk. Želám vám príjemný deň.